smer tak západ do centrum Nemecka. Mesto, ktoré som predtým, než sme šli na túto cestu, len tak náhodne objavil. Je to Rothenburg ab der Trauber. Ak som to zle vyslovil, teraz si to pozrieť, že ako sa to presne má vyslovovať a má volať, ale stojí to za to. My tu hľadáme hotel. Vy tu hľadáte hotel? Všetci sem chodia a hľadajú hotel, ale tu je len les. Historické okienko môže začať? Toto mesto bolo pri zjednotení Nemecka hlavným mestom. To je dávno. Držiteľ koruny stade to vládol. Len mal dvoch nepodarených synov. Keď sa dostali k moci, tak potom to padlo, Nemecko sa začalo zase rozpadať a aj toto mesto upadlo. A potom to malo zase návrat taký, že zase bolo silnejšie, vplyvnejšie. Ale už nikdy to nebolo hlavné mesto alebo niečo také. Ale sú tu brutálne historické hradby. Je tu veľmi pekné to námestie, ktoré je originál, tak ako bolo vybudované, a to je všetko z historického námestia. To je mesto, ktoré je úplne v takom nedotknutom autentickom stave, obohnané obrovskými múrmi, s veľkými mostami, s ochrannými vežami a dokonca celé je to v takom autentickom stave, že sa tam dá prechádzať potom. No a plus je tam úplne nedotknuté to centrum toho námestia. Nevedel som, že toto niekedy bolo nejakým centrom Nemeckého kráľovstva, alebo že dokonca tam sídlil kráľ. I hotel, ako z Harryho Pottera. Cítiš tú vôňu cez to okno? Som veraj. Ako približil telefónik. Tu sme boli pred chvíľou. A kde máme auto? Tu. Sú tu nejaké veľkonočné slávnosti. Ideme vyskúšať nemeckú večeru v meste Rothenburg ob der Tauber. Myslím si, že nakoniec sme dobre skončili, nie? Takéto kolienka 3 vyskúšame, teda túto bavorskú kuchyňu. Počkaj, Mateo. Pozri sa na tú koštičku, to je krása. No, Veľká noc v Nemecku. Tak ponáhľame sa na ubytovanie. Jasné, že tí ostatní členovia posádky, ktorí to prvýkrát zažili, tak bol vystresovaný, hej? Proste, ja to rozumiem, ale ja som už ten stres nemal. Bolo to o tom, že vedel som, že OK, toto bude tesné, ale že to dáme. Ty si pamätáš ten moment, keď nám svietili 4% a ešte sme mali nejakých 7 kilometrov na nabíjaciu stanicu? Všetko, keď svietí na červeno, celá tá prístrojovka, pomaly už aj auto biele zvonku sa na červeno rozsvieti, vtedy je to najväčší zážitok. My sme došli, koľko sme mali? 1%, či? No neviem, či tam už 0 kilometrov neukazovalo dokonca. 0 kilometrov a niečo také tam bolo. Úplne, že to bolo... Nemali sme kúrenie v aute, on nám vypol kúrenie, že lebo sa bál, že nedojdeme, tak proste povypínal nám kúrenie v aute a my sme tam mrzli s maminou. Áno, ja som vravel, že zapni kúrenie, že to je rozdiel úplne, že pár percent. No jasne. Brat sa vtedy bál, tak preto ani kúrenie nám nepustil, lebo úplne v pohode, ešte sme mali koľko? 30 km dojazd, čiže aj keby kúrenie zapol, tak... No my sme šli dynamickejšie, nemali sme teda žiadny problém s kúrením, my sme si ešte na protest dali viac. Že už keď vy teda nekúrite, tak my si prikúrime za vás. Takže bolo to na knap, len vychádzal som z toho, že OK, že dojdem, že na 100% dojdem. Dalo sa to zvládnuť. Ako, tam treba povedať, že tam som zase zistil, že tá presnosť toho, čo elektromobil ukazuje ako dojazd, je absolútna. Sú značky, ktoré to majú veľmi optimistické, to znamená, že potom tam prichádza to sklamanie, že človek si sadne, zrazu tam svieti 500 km a teraz prejde do Bratislavy a zrazu je to 100. Hej. Pri Kii som si ja zvykol pri používaní na to, že to, čo tam vidím, tak to je. Čiže ona to ráta spôsobom, že z tej predošlej jazdy, keď nejako človek jazdí, tak presne vykalkuluje, že aký je dojazd a ja som nemusel riešiť, že proste tam sú 3%. Ja som vedel, že dojdem. To je super, že keď moje deti sa pýta, že koľko ešte, tak im presne povedať koľko. Nejako mne za chvíľu. Takže kedy sme tam? Za koľko? Za 4. A koľko sekúnd? 22.
No a samozrejme, keďže to bolo takto významné mesto, tak okolo toho sa nachádzali ďalšie rôzne pánstva tých iných významných panovníkov, alebo teda tej šlachty. A tam sme našli zaujímavé ubytovanie, kde priamo na hrade bol zriadený hotel, lebo tá rodina, ktorá ho vlastní, tak je nejakým spôsobom šlachticky spätá s tým hradom. A to vyzeralo úžasne, zároveň strašidelne. My sme naozaj boli ako keby v expozíciách ubytovaní a myslím si, že mnohí mali aj obavy. Aj to bolo zaujímavé, lebo keď sme šli na izby, tak sme aj zablúdili, lebo sme zrazu sa ocitli úplne niekde na pôjde toho hradu. A bolo tam strašne málo ľudí. Zážitok. To bol veľký zážitok na hrade. Som ešte nespal a už vôbec nie takto autenticky, že popri tom 6 deň tam sú prehliadky a ráno človek čaká, že sa zobudí a bude mať okolo seba také tie červené veci, že sa tam nesmie vstúpiť. Takže to bolo veľmi zaujímavé. No a povedz nám ešte niečo o hrade. Čo vravíš na ubytovanie na hrade? Ubytovanie bolo super, veľmi záživné. Ty si sa tam stratil, či ty si sa tam nestratil? Ja som sa tam nestratil. Ty si nebol ty, kto bol stratený? Netuším. Tieto holuby sa budú na nás pozerať? Myslím, že raz som išiel po chodbe a potom som... A videl si ducha? Vošiel som do nejakej kaplnky, tmavej miestnosti a pál som sa aj ďalej. Zistil si, že je to expozícia, nie? Ono to všetko vyzeralo ako expozícia, ale toto bola asi nejaká reálna kaplnka. Ale tam nie je nič také. Som išiel po chodbe, išiel a zrazu čiernota a ozvena. A poobzeral si sa a kríže a kaplnka. Aj keď som zaostril, tak hej, bolo vidieť. Hej, bolo to tam také zvláštne. Ja som niekedy rozmýšľal, keď som šiel do kúpeľne a vravím si, že môžem si zapnúť vodu, alebo príde niekto kriča, že sa tu nemám toho chytať. Ako ak chce niekto mystický zážitok, tak tento hotel odporúčam. To, čo my vnímame, ako je naša nevýhoda, že tých staníc je menej, tak nakoniec sa ukázalo, že to vôbec až taká nevýhoda nie je, ale že naša infraštruktúra je omnoho vyspelejšia, pretože vzniká v roku 2020, vzniká v roku 2022-2023, že tie stanice sú omnoho rýchlejšie, že všetky sú plne vybavené káblami. Nakoľko z nejakého záhadného dôvodu neukazuje v aplikáciách na tomto hrade nabíjačky, tak ideme dole pohľadať. A zrazu sme sa ocitli v Nemecku v nejakej dedinke a zistili sme, že je to nabíjací bod. Proste stanica, ktorá je tam 10 rokov, každý je naučený, že potrebuje mať kábel a my na to naučení nie sme, lebo tá naša infraštruktúra sa nachádza v tejto veci omnoho inde. Ale zase hustejšia sieť v Rakúsku, v Nemecku. Zaujímavé na porovnanie, určite zaujímavé na porovnanie. Ja ani neviem úprimne, že či som u nás takýto nabíjací bod, že taký kvázi, že ja si mám doniesť svoj kábel, videl. Alebo že by tam bolo také obmedzenie, že OK, že ty musíš mať špeciálnu aplikáciu, aby si sa nabil. To bola tá situácia, čo sme mali ten problém tam za tým Innsbruckom. Že tam bolo treba špeciálnu aplikáciu si stiahnuť, aby nám odomkla špeciálnu nabíjačku. Aj to robilo to problém, že bratovi to šlo až na druhýkrát, tuším. Že tam mu to prvýkrát stiahlo peniaze a vôbec to nešlo nabíjať, až potom druhýkrát to musel spojazniť, až potom to šlo. Jasne. Áno, ako vravíš, že viem pochopiť, že niekto má z toho obavu, lebo má pocit, že na Slovensku tá infraštruktúra nie je. Ale keď si stiahneš tú apku, vieš, veď my sme robili stovky a charge a... My sme mali po ceste, my sme ju vždycky našli. Veď na Slovensku väčšinu jazdím iba Bratislava, Bystrica, keď prevážam auta. Tak tu máme vo Zvolenie, v Nitre a potom v Bratislave asi. A to hovoríš o rýchlo nabíjačkách. Ale už také tie menej to nájdeš kopec nabíjacích staníc, len presne, že nepotrebuješ sa tomu venovať. To je presne to, o čom sa bavíme, že na tej trase to ako keby nemáš za potrebu riešiť, ale ja tiež chápem, že niekto z toho má obavu, keď sa tomu nevenuje, alebo si vôbec nezistí, že OK, vo Zvolenie mám 35 staníc, ani o tom neviem, že ich tu mám.
a začneš rozmýšľať nad tým, že kde to budem nabíjať, že či z okna vyhodím kábel na paneláku. Sú to presne tie otázky. Hej, toto mi tiež ma zaujímalo. No. Napríklad v tomto tá infraštruktúra v Londýne je zaujímavo vyriešená. Z každého verejného osvetlenia je urobená nabíjacia stanica. Je len otázka času, že kedy sa to zrazu udeje a pred domom budeš mať nabíjačku. A tu sú one, šabli, meči. Ako tam boli rôzne zvuky z toho hradu, aj na izbe, keď som bol zrovna u vás. Už tak večer to bolo a zrazu sa vám dvere otvorili, len tak. Sme kúkali. Áno. Dačo sme kúkali v telke. Áno, to si pamätám. A ja som tam k vám prišiel, však zavrel som a sme sa bavili, kúkali sme dačo v telke a zrazu sa dvere otvorili. My sme si mysleli vtedy, že tam bol tvoj brat. Ale potom tam nikto nebol. No nebol, lebo on išiel na izbu potom. Tie dvere sa vlastne... Áno, ale to vyzeralo, že oni boli zle zatvorené alebo niečo také a oni proste same odskočili v strede rozhovoru. Tak som sa nechal akože potom namotať na to, že boli iba zle zatvorené, že sa neotvorili. Áno, okej. Ja som sa zobudil nejako podozrivo, ja neviem, čo to bolo, okolo 3. som sa zobudil. Na to, že mi seklo Apple TV. To si pravda. Nepoznám dôvod. Nedala sa pripojiť ani na Wi-Fi, ani odpojiť, ani nič sa s tým nedalo spraviť. Snažil som sa to vypnúť a normálne nešiel ovládač, čiže sa mi nedala vypnúť ani tá Apple TV cez ovládač. A potom z ničoho nič po 3 minútach sa dala. Takže a spal som ďalej. Takže to bol môj zážitok na hrade. Ideme na challenge. Áno. A ty už máš? A ešte je to v pohode? Jo, ale ako ma krúti. Ježiš. A to tuto je výhľad z hradnej veže. No, ako môžeme vidieť, stoly sú plné, Aďo ešte spí. Ale tak dlho to nebude. Pre mňa boli zase raňajky zaujímavé, tak tradične ja som si naložil. Títo praclíky. Tu na hrade nebývate? Ne, my bydlíme tady dole. Straší tu, či nie? Ne. Teda mě ještě nikdo nevystrašil, tak ne. Koľký tanierik máme? Ale však to som len prvé kolo mám. Takže ty sa dávaš? Ja som tam. Čo, ale keď na predvádzačku, tak si to musí dať pod seba. Páčil už keď sme išli z raňajok vonku, ten výhľad tam, čo sme boli aj zaparkovaní, tých toľko aut, čo sme tam mali. A čo sme potom išli aj tak viacej aut, čo sme išli za sebou, keď sme odtiaľ odchádzali, to bolo veľmi pekné. Jasne, myslím si, že mali šovku aj tí ľudia, čo tam boli, Tam lebo bolo strašne veľa ľudí. asi nevideli niečo také.